Eugenko, čo máme pobalené? Všetko. Čo? Ukáž, čo treba do Indie. Na mesiac. Na mesiac do Indie treba toto. Čo tu máme? Tam máme Víza. víza, cestovné listky, GoPročky, štangle, nabíjačky, veľa nabíjaček, pasy a bazény ani treba. Powerbanku, no takú nejakú, ale voľakú, do čoho to zabalíme. Jedna mikina, jedny plavky, dva uteráky. Uteráky slúžia na čo? Jako, na čo? Na utieranie. Pod hlavu. A plachta, uterák, podhlavník, všetko to bude. Trenky, niekoľko, 5 triček, stačí do Indie na mesiac. Nejaké staré kraťase, ktoré tam zostanú. Sandále, ponožtičky. Chyba volačo? Ty máš koľko tričok? Ja som zobral ani 10. Prečo si zobral 10 triček? By som nemusel každý druhý deň prať. Ty toho napereš. No, takže tak. Teraz to napcháme do ruksaku. To asi nebude problém. Som to prehnal. Nezoberiem iba 3 trička? Výrobek na Slovensku. Obdávané 10 000 tak. Ešte? Stačilo. Teda mám. Ja si chcem papíre víc. Či ruku chceš? Tam máš to. Čo be? Vojaci ma dajú do poradku? Dajú ma do laty, lebo Eugenovi robím zlé? Tam ideme, koľko, čo, jako. Hlavne, že selfiečko je. Jako jebne ma. Ti pomôžem, no? Čo? Eugen, mladšo, povedz do kamery. Pekný večer. Ideme dať interview s pánom Kišom, s Tulakom Kišom ideme dať interview. Si pripravený? Si ready? Eugen? Prosím. Tešíš sa? Ako vždy. Ja nie. Ešte nás čakať cesta let do Lily, odtiaľ musíme vybaviť simky, dostať sa na železničnú stanicu a tam máme už rezervovaný vlak do Varanasi. No, Do Varanasi prídeme pred 11. takže všetko už máme. Nezvyčajne. Takže sa tešíš? No, Eugen? áno. Prečo ideme do Indie? To sme vypadli z domu. Tu sme mohli ísť aj do Serede.
Guests with suite numbers 4 to 30, 4 to 30, you are now welcome to board through the economy lane. All other guests, please remain seated. Thank you. Kým dohovorí cica. No čo, prečo sa tešíme do Indie? Tu hovor na kameru. Aby sme vypadli zo Slovenska, však jasné. Ale to sme mohli ísť hocikam, ne? Tešíš sa na UPMu, povedz to. No, na UPMu určite neteším, ale Tak sa tešíš na čaj. to môže byť. Dobre, a tešíš sa na Goa? Na Goa sa aj určite teším. Až bude nejaká Goa. A tak mohla byť. Eugen. A prečo my dvaja vôbec nekam chodíme? By som ťa tu ma nezabil. Chceš ma zabiť v zahraničí, hej? Mhm. Ja som to tušil. Takže keď sa Eugen bude pohybať v Trnave sám a šťastný, tak budem v Varanasi. Asi už popolený. Máš toľko peňazí na drevo? Ideme sa mačať do Gangy, že? Eugen, že sa ideme mačať do Gangy? Neviem. Palec možno na nohe si tam namočí. Aby mu zlezol na head, potrebuje. No, tak možno aj ja si dám za spáty popraskané. Uvidíme, čo to urobí. Buď mi ich zežere, alebo možno sa vylieči. Jaj, no dobre. Takže taký prvý oný. Čo z toho vystrihnáme? Asi všetko. Dobre. Jak zapnem kameru, on stichne. On stichne. Za chvíľočku budeš mať 20% baterky, jak ťa poznám. No však aj ideme do letadla, nabijeme, vybijeme letadlo. Áno, samozrejme. Jak Pepičko pozná, ví, kde všetko má a bude nabíjať. No, musím trénovať Eugena, lebo on nerad robí interview, ale najbližšie interview ho čaká ve vlaku, 12 hodinovom. A tam dáme otázky na celo. Ne, lebo ja čo hovorím, to je na piču, takže ja preto som ticho. Ale s tým tak môžeš si hovoriť, čo chceš. Už by si konečne nemusel spať. Ešte. No čo, pôjde to? Slovakiu ešte nepočul. Ci saranno dei bagni fuori qualcosa. मैंने प्लेटफॉर्म क्रमांक 16 से रवाना होगी ट्रेन नंबर 1207 न्यू दिल्ली देहरादून शताब्दी एक्सप्रेस Dobre, ne? नंबर 16 at the scheduled departure time. No kde sme? Dili, na hlavnej stanici sme. Čo to tu máme? Čo to tu máme? Noclaháreň. Noclaháreň. Meškajú vlaky jak u nás.
Prečo soplikuješ? Lebo to štípalo jak 100 čertov. Evgen, aké sú prvé tvoje dojmy z díly? Že utekajme. Ideme na... Nevytáhneš nohy z letiska a už ťa ojebujú. No, čo sa nám stalo? Hodinku sme bdili, aha, tu sme. Aha. Vyjdeme z letiska, urobíme 2 kroky a porad nás majú ojebávači. Najprv sme zjednali taxík, však 20 km, že nás zoberú z 26 eur na voľakých 20. Keby nás zobrali aspoň tam, kam mali. Oni nás nezobrali nikam. Oni nás zobrali ojebávačovi, ktorý nás chcel ojebať o 1400 eur na jedného za výlet po Indii. To sme tu neboli ešte ani hodinu. Bacha na Indiu, bacha. No tak sme skončili v KFCčku. Hello. Si nadšený? Ideme na tú staničku? Kde? Kam? Však my vieme kam. Hej? Yes. Tu Varanasi, thank you. Banarvasi, time. 11:20. 11:20. Yes. Oni hľadajú bezradného turistu jednoducho, aby ti mohli poskytnúť svoje služby. प्लेटफॉर्म क्रमांक 2 पर खड़ी है ट्रेन नंबर 1201 न्यू दिल्ली आगरा शताब्दी सुपरफास्ट एक्सप्रेस To bude asi noclaháren podľa všetkého. Lebo aj tuto sa dá ísť cez toto. Ale pôjdeme to hore pozrieť, ne? Akurát vytopili celý vagón, tak to nejde. To by sa spevárovi ľúbilo, nie? Tak počkaj chvíľu. Čo je zaujímavé, nefotí Evgen. Myslíš, že není čo?
že by som bol úplne... Si v prdeli? ठीक हो जाइए तब फोन करते हैं बैठिए Selfie-nu. Na ktorú stranu? अच्छा तू चलो हमारे Kde si viac čísla? Tam svieti? Áno, tam máš pravdu, tam je 13. No akože si viem predstaviť, že 90% ľudí, ktorých poznám, odradí už len toto, hej, že akože chceš ísť do Indie, pozri sa na toto, potom sa pozri na Eugena a nejdeš nikam, si tam na záhrade. Je to kľúce. No skomentuj to nejako. Toto je India. Toto je India. Toto je India. Chlapci nás ponúkli, ale Eugen nechce. Dáš si? Ja to vybavím. Uvidíme, či to skôr zožerú, alebo tento typek upraví to kolečko. Toto je India. Koľko sme tu? Nie, ešte 24 hodín. My sme tu ani 3 hodiny. Do tretej, no. Asi 5 hodín sme tu. No. Toto je India. Nemám žiadne problémy. Keď ma zoberú z kraja, ty pičníky. Takto, jak si to vysím v lufte. To je? Kolegovcov môžeš zobrať. Toto je druhá trieda. Ja si nemôžem si na seba dať, lebo úsmev zo mňa nedostaneš. Tu máš.
zapáliť? Čo, môžem? Zapáliť tam fajča. Hej. Pokoj tu medzi. Čo je? Som ti vybavil. मैं तो कह रहा था वो रात से बस हो रही है I want no chips, Chips? Oh. popcorn, cake, choco pie. Not now. Later, thank you. Okay. क्या कर रहे हैं वीडियो रिकॉर्डिंग It's closed? तो जी मैं काम को निकाल लीजिए लेकिन वॉमिट कर लेना वॉमिट करने का निकल गया यहाँ तक सभी लोग नहीं देते नहीं देते क्या हुआ ये तो खाई रहे यार कुछ तो नहीं To sú asi kupečka, no?
Toto je prvé video z Indie. Je to kruté, je to môj. No, čo máš na večeru? Kari. Je kari. Bez kuraťa. Tofu, hej. Ja už som stihol rýžu zožrať. Ty ešte ne. Ide? On je z Varanasi. Aha. On sa pre nás zastaví, lebo my zabudneme vystúpiť. Jak cez deň robí fotky. Vyzerá jak na pláži niekde. Eugen, kde sme? Čo tu robíme? Pri Gange, vo Varanasi. Sme na Gate. To je nábrežičko, kde sa pália tie mŕtvolky a tu sú tie rituálky. A tu sú lodičky a na tie pôjdeme? Eugen dostal dneska pičung, že nefotí. Tak fotí. Gangu fotíš? Možno si mi to rozostrila celé. Ja viem tú zlobu robiť, to je moje, to je moje. No, takže Eugenko. Sme tu. Z výletu. Misia splnená. Poď ešte kúsok. Zas, keď chceš byť aktuálny, tak za tebou je portfel. Toto musí byť v každom videu? No hľadaj do spacáku. No, kde sme, Eugenko? V Varanasi sme. Ja mám pepičkečko len to. Na druhý raz. Vlastne tretí, že? Ale sme. Podstatné je, že sme po 3-hodinovom maratóne. Aj pre svadba, potom let, potom vlak, teraz maratón. A zajtra si to sem pôjdem pozrieť úplne, že od rána. Eugen sa chystá, že ma o 4:00 zobudí, teraz je 1. Čo ma zbudíš? Po diskotéka. A
Nechceš ísť na koncert? Máme pre teba. Vidíš, pôjdeme meditovať. Neviem, ty si taký nesociálny, to je strašné. No, tak zajtra ma zbudí o 4 ráno, pôjdeme na raňajky. Pôjdeme kúrať východ slnka, potom pôjdeme kúrať západ slnka, medzi tým pôjdeme kúrať kostoly a sme tu 2 dní, tak 2-krát. Čo? Niektoré hento sú zavreté. Čo? Takže takto vyzerá Váno asi. Kedy je Eugen na hodinky? 1 hodina ráno. Nič moc. Zajtra bude dobré. Čo? To bolo na... Drevo na ráno? Čo to je? Nevidíš slepicu? To je slepka? No. A ne, to je hento. Fotečku by si mohol urobiť. Toto sú tie one, tuto palia ľudí. Aby sa neprekoprcli. Hej? Hi guys. Hello. Hello, Jai Shri Ram. Jai Jai Mahadev. Tam pozažere v tých hentách. Obecne toto na jednu chuti. Do Ida. Tam, dole. No mal ich trošku vác. Mal ich trošku vác. Čo? Tak ty iba grillujú. Čo, ako prečo? Čo vyskúšali video, lebo to by malo byť 4K video. पहचाने गर याद रहे To je lepší, jak bylo trošku v noci. No toto vyzerá, že sa dá hysať. Vaječku nechceme? Za slepiček ide tento živý 2,5 dňa, tento všetko stihnúť. Je hento. Ženský kúpaničko.
Hah? Tak tam sme mohli bývať. A to sú také hotely ináč len. Jak stichli, keď som ich fotil, že? Zmrdí. Na ulička hovno. Jaký? Ideme na menčko. Koľko ľudí to bude zajtra? Nebude. Slyš? Bude, ale domáci. Turistov tu není. Nejako ani nebolo, ani nebude vo Varanasi. Veľa turistov. Čože to je turistické mesto, ne? Čo? To je turistické mesto. To bereš pýta. Schránka britská? Kvázi to není nič. Jako, žiadny Taj Mahal, žiadny hento, Red Fort, žiadny. Nie. Trošku problém tu nakrúcať video, ale ešte čo skočíš. Tak som ho aj videl. No, poď mudrovať. Mudrovačky o 1 ráno, ale Evgen má trému, keď je kameru. Čo, ideme tam? Ok, to je pekné. To sa nám dá motkať celkom, že? Si. Kúpime? Stop. Ako viete, čo pičo, ja som už dávno nepočul, ale dobre. My sme boli pri mori a tak robili, kúpime, ale akurát. Prečo sa za mňa skvávaš? Sa bojíš? Kúťa sa? Tak toto s teba urobím. Teda. Ako, išiel by si tam bývať do hostela?
No to určite bude žiť v noci, teda večer. To len teraz je také zdechlé. Neviem, no zase sme tu bytovaní, čo sme povedali, že nebudeme úplne v centre, lebo to je kvázi najhoršie bytovanie. Ale máme zle. Aha, zrazí ťa. Halo. Oh. What happened? Good taxi. Oh, tired. Do roboty? Chodíš do roboty, no? Keď vidíme ťa tu láme pomaly. Stále rovno. 4 minúty. To môže byť to. Ale máš oslovu.